Tak vás teda pozývam, trošku ako otec Ľubo povedal, sústrediť sa a vnímať možno to, čo Boh chce hovoriť. Priznám sa, že som v tých dňoch, keď prebiehala v Ríme tá synoda, mimoriadna synoda o rodine, tak som zostal troška zaskočený z jedného článku a možno aj tak vystrašený z jedného článku, v ktorom sa písalo o tom, že o nič také vážne vlastne na tej synode pápežovi a biskupom ani nejde. Skôr tam ide o to, že je potrebné nejakým spôsobom odviesť pozornosť od akéhosi iného problému. Že v cirkvi je kdesi taký rozkol a preto pápež všetkých volá do Vatikánu a čosi iné oni tam budú preberať. Isté je to, čomu nikto z nás ani neprikladá vážnosť, ani tomu neveríme. Vieme, že to tak nie je. Niektorí si naozaj aj mysleli, že pápež pod tlakom všetkých médií a celého sekularizovaného prostredia rozhodne inač a že bude presadzovať nejaký liberálnejší pohľad a že sa to prejaví aj v tých záveroch tej mimoriadnej synody. Dnes už vieme, aké sú závery tejto synody a cirkev sa pripravuje na riadnu synodu. Pozrime sa, že tak ako v každej dobe, aj dnes, je veľmi ťažké žiť evanjelium. Preto niektorí ostali sklamaní z toho, čo sa vlastne prijalo na mimoriadnej synode. Lebo keď sa nedali také závery a vyhlásenia, aké by tomuto svetu vyhovovali, tak sa to mnohým ľuďom nepáči. I hneď prišli vyjadrenia o pokračovaní diskriminácie, o netolerantnosti, o prehlbení nepochopenia zo strany vedenia cirkvi, o konzervatívnom postoji a o zastaralom pohľade na situáciu človeka a na jeho požiadavky. A čoho je to výsledok? Je to výsledok toho, že človek nechce počúvať o nemennosti Božích princípov a Božích zákonov. A tak je jednoduchšie všetko odsúdiť a zosmiešniť. To, čo sa dialo aj v čase, keď vyšla encyklika Humanae Vitae, koľko nepochopenia vyvolala a aj mnohí teológovia boli proti. Bol obrovský tlak prinútiť pápeža, aby vydal encykliku, ktorá by bola trocha liberálnejšia. Pápež však nepopustil. Emeritný pápež Benedikt XVI hovorí, že cirkev sa nachádza v epochálnej zmene, ktorá je podobná situácii, v ktorej padla Rímska ríša. Svätý Ján 23., keď otváral koncil, tak vo svojom príhovore povedal, že súčasná spoločnosť je v kríze a cirkev je nanovo pozvaná hlásať evanjelium tomuto zmenenému modernému svetu. Ďalší svätý, svätý Ján Pavol II., povedal, že to, čo bolo kedysi hriechom a čo stále hriechom je, dnes štát ošetruje a dovoľuje a nazýva to právom. Štát dáva zákony, ktoré sú proti Božiemu zjaveniu, proti Božím zákonom a proti morálke. A tu, kde si sa začína každý problém, problém spoločnosti a rovnako aj rodiny, tu sa začína každá tragédia človeka. Potom aj veriaci, tu, kde žijeme, pretože žijeme v takomto svete pod tlakom, vykonávaným hlavne tými médiami, nie vždy vedeli a vedia sa správne vyhnúť nákaze prameniacej z úpadku základných hodnot a stať sa akoby kritickým svedomím tejto rodinnej kultúry a aktívnymi činiteľmi pri budovaní ozajstného rodinného humanizmu. Vieme, že súčasťou synody, súčasťou tej prípravy, bol aj dotazník, ktorý bol rozposlaný do sveta, kde chcel pápež vedieť odpoveď na to, aké problémy najviac trápia život kresťanskej rodiny a ako sa žije, či nežije, v jednotlivých častiach sveta druhý Vatikánsky koncil. Učenie koncilu, ktoré naozaj ešte nie všade vošlo do života veriacich. Odpoveďou na tento dotazník bol tzv. Instrumentum laboris. V médiách bol svojho času aj ten samotný dotazník dosť prepieraný a trocha tak rozvlnil debatu, lebo naozaj už bolo vidno, že cirkev fakt vie, ako sa povie
kde je pes zakopaný a chce ísť na koreň veci. Aj tejto snahy sa ľahostajná časť sveta doslova zľakla. Musíme vidieť aj skutočnosť, že v krajinách tzv. Tretieho sveta často chýbajú rodinám také základné prostriedky pre život, ako je jedlo, práca, bývanie, lekárska starostlivosť, ako aj tie najzákladnejšie slobody, ktoré má v modernej spoločnosti lepšie zabezpečené obyčajný pes, mačka či iný domáci maznáčik, ako sám človek. Naproti tomu v bohatých krajinách prílišný blahobyt a konzumný spôsob života spojený s určitou neistotou a úzkosťou z budúcnosti, zbavuje manželov veľkodušnosti a odvahy prijímať život, byť otvorený pre život. Človek sa začal správať nezodpovedne k životu. A táto spoločnosť doslova zomiera z blahobytu, zomiera z dostatku všetkého. Človek zomiera z presýtenosti vecami. Tak sa potom život často chápe nie ako požehnanie, nie ako Boží dar, ale ako nebezpečenstvo, ktorému sa treba brániť, hoci akým spôsobom sa radšej tomu vyhnúť. A toto je živná pôda pre démona, pre jeho taktiku a pre rozvoj všetkých zverstiev, ktoré sa páchajú na človeku a na živote rodiny. Historická situácia, v ktorej žije rodina, sa teda ukazuje ako súhrn svetlých i tienistých stránok každodennej reality. A toto sa začína už hneď pri výchove detí, pri vyučovaní na školách. Je to doslova porovnateľné s takým tým trendom, keď si niektoré firmy, niektoré podniky školia žiakov, vopred ich pripravujú a potom je tam tá dohoda, že títo žiaci z tejto školy idú do roboty rovno ku nám. Vyškolia ich, pripravia a ich hneď majú zabezpečenú robotu. Pretože tam od detí sa začína táto taktika. Vyškoliť z nich čudákov. S chlapcov robiť dievčatá, z dievčat robiť chlapcov. Každý môže všetko, všetko je dovolené. A čo sa ti páči, toto si vyber. A takto môžeš žiť. Všetky tie kurzy v školách o sexualite, o nenormálnosti sú toho dôkazom. Niektoré školy dokonca majú nariadenia, kde sú zakázané oslavy s rodičmi. Rodičia tam nemôžu byť, aby neboli diskriminované deti, ktoré nemajú rodičov, alebo majú za rodičov, či za tých, ktorí sa o nich starajú, majú dve ženy alebo dvoch mužov. To je to, čo deformuje, čo doslova vychováva k zvrátenosti. Deti sa stávajú predmetom experimentovania. A rodina ako základ, ako zväzok jedného muža a jednej ženy, sa nesmie spomínať, lebo je to netolerantné. I tu u nás sa to už začína. Pomaly to bude trestný čin, keď budeš brániť kresťanské hodnoty. Musíme si uvedomiť, že to, nad čím sme s hrôzou a s počudovaním krútili hlavou, že ako je to možné, kde si tam na druhom konci sveta, že to je už vlastne tu, veľmi blízko nás. Táto mentalita už existuje. A kam to vedie? Nikoho nediskriminovať. Ani muža, ani ženu. Ale ani polomuža. Alebo akúsi polovičnú ženu. Či ako sme toho boli svedkami, ani bradatú ženu. V koľkých krajinách je už prijatý zákon o pohlaviach nielen o dvoch, o mužskom a o ženskom, ale aj o troch, o piatich. Viac ako o 30 pohlaviach. Štát neplatí niektoré dôležité liečebné procesy, to veľmi dobre vieme. Niektoré operácie, rehabilitácie, ale platí zmenu pohlavia. Toto hej. A to je nenormálne. A som veľmi rád, že cirkev má snahu pomôcť rodine, pomôcť človeku. Ale nie spôsobmi, ktoré sa zdajú byť osožné podľa riešenia sveta. Lebo čo je riešením problému v manželstve podľa tohto sveta? Keď ti nefunguje manželstvo, tak je tu rozvod. To je riešenie problému manželstva podľa tohto sveta. Keď ti nefunguje vzťah, tak to vidieš tým, že si nájdeš niekoho druhého. A tento svet je potom plný ľudí, ktorí hľadajú takú nejakú svoju ideálnu polovičku a stratia aj celý život v tejto snahe a nenájdu. Lebo v každom človeku vieme nájsť chybu. A nemusíš s tým človekom ani byť v manželstve. Stačí, že s ním pracuješ, že ťa obmedzí, kde si na ceste autom,
že ti strháva z plátu, že ťa ohovára, že ti siaha na tvoje postavenie. Môže to byť tvoj sused, tvoj učiteľ, tvoj šéf v robote, tvoj farár, tvoj biskup. To je jedno. Ale nepasuje ti tento človek do života. Potom je tu problém, že deti sú raz u otca, raz u matky, nemajú pokoja, nie sústredenosti, presadnú z auta do auta, nezažijú normálnu komunikáciu, nič z rodiny. A hľadajú sa stále nové a nové spôsoby, ktoré sa vytvárajú sa v tých zákonoch, akože v urputnej snahe pomáhať. A kam to všetko smeruje? Lebo nejaké zlepšenie neprichádza. A cirkev na tieto problémy odpovedá pozvaním k odpusteniu. Pozvaním k odpusteniu. Cirkev ťa skrze slovo živého Boha pozýva k láske, lebo Boh ťa zmocňuje k tomu, aby si neriešil nič rozchodom, rozdeľovaním, ale vytváraním jednoty. A kedy toto môžeš robiť? Kedy môžem vytvárať jednotu s ľuďmi, ktorých mi Boh daroval do života? Už spomínaný emeritný pápež Benedikt XVI v encyklike Deus Caritas Est, Boh je láska, hovorí, že práva láska je zavesená na kríži. Na kríži Ježiša Krista je ukotvená láska Boha, ktorý dáva svoj život za spásu človeka. Evangelista Ján hovorí, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. Boh tak miloval svet. Neurobil to kvôli dobrému kšeftu. Neurobil to z frajeriny, z autority, kvôli tomu, že ho za to platia. Urobil to z lásky. Emeritný pápež ďalej pokračuje a píše, že kríž vyjadruje pravú lásku medzi manželmi. Kríž vyjadruje svadbu Krista a nevesty cirkvi, svadbu Krista s ľudstvom. Len vychádzajúc odtiaľto, vieme definovať, čo je láska. Vďaka tomuto pohľadu kresťan nachádza cestu svojho života a svojho milovania. Manželstvo založené na výlučnej a definitívnej láske sa stáva zobrazením vzťahu Boha k jeho ľudu a naopak. Spôsob, akým miluje Boh, sa stáva mierou ľudskej lásky. A toto je radosná zvesť, ktorú svojim životom máme ohlasovať. Sám to nikto z nás určite nedokáže, ale v Ježišovi Kristovi sa to podarí každému. Veď v Ježišovi Kristovi sám Boh hľadá stratenú ovcu, trpiace a zblúdené ľudstvo. Keď Ježiš vo svojich podobenstvách hovorí o pastierovi, ktorý ide za stratenou ovcou, o žene, ktorá hľada drachmu, o otcovi, ktorý vybehne v ústretí marnotratnému synovi a obíme ho, to nie sú iba slová, ale stávajú sa výkladom bytia a konania jeho samého. V jeho smrti na kríži sa uskutočňuje obrátenie sa Boha doslova proti sebe samému, v ktorom sa daruje človeku, aby ho vyzdvihol a spásil. Je to láska v jej najradikálnejšej podobe. Pohľad na Kristov prebodnutý Boh, o ktorom hovorí evangelista Ján, dosvedčuje to, čo môže byť jedným z východiskových momentov, ako pomôcť vzťahom, ako skrze cirkev, skrze vieru pomôcť rodine. Práve v tomto pohľade môžeme kontemplovať túto pravdu. A teda tým pravým obrazom lásky, pravým znakom lásky je to, keď otec, mama v rodine strácajú život. Toto je tajomstvo pomoci cirkvi, lebo neexistuje pravá láska mimo kríža. Mimo kríža existuje túžba využiť toho druhého pre svoj egoizmus. To sme zažili asi všetci. Chtivosť, príťažlivosť. A toto všetko zotročuje človeka, toto všetko ničí život rodiny. Preto pomôcť rodine to neznamená, tak ako to tento svet od cirkvi očakáva, že sa len dovolí pristupovať ku Eucharistii, ku sviatostiam aj rozvedeným. To je čo za pomoc. Čo sa tým vyrieši? Alebo sobášiť všetkých za radom? Alebo krstiť všetko bez rozdielu, bez prípravy? Nevyžadovať nič od tých ľudí, ale ticho rešpektovať všetky ich požiadavky. Urobiť podľa názoru sveta krok dopredu. Lenže to vôbec nie je krok dopredu. Zlegalizovať všetko možné, hlavne to, čo je nenormálne a nemorálne. Stačí, aby cirkev na toto dala súhlas a bude akože všetko dobré. A my vieme, že to nie je pravda, lebo človek pôjde vo svojom egoizme ešte stále ďalej a ďalej. A toto nie je žiadna pomoc rodine.